Milá Majka, Megy plače. Majka. Počkaj. Majo. K. Majuška. Majuška. Majušo. Kde je to šo? Ja neviem, kde ešte. Ška. To si ty. Povedz. Majka, vráca, prosím. Prosím ťa, Majuška. Prosím ťa, daj to už inde. Ja nemôžem. Zuzka, počkaj. Dievčatá, aké máte pocity? Určite zmiešané. Milá Majuška, vráť sa nám, prosím. No. Si pred 9 strašných dní. 9 krát som sa zobudila a svet bol bez teba. Slovensko bolo bez teba. Majka, vráť sa. Majka. Dám ti... Ak sa vrátiš. Ak sa vrátiš, dám ti jahodovú milku, len sa vráť. Dám ti všetko, čo bude chcieť. Majka, tu je odkaz. Jau! Toto je... Dúfam, že to dobre vidíš, lebo... Dúfam. Bez tohto To bude odkazu by sa mne ani žiť nechcelo. V Amerike bez nás. Nie. Nechcem si ani predstaviť, čo ty musíš zažívať. Majča, ukážem ti, čo dostala Zuzka, hej? Zuzka, ukáž, čo si dostala. Rúžu. Dostala rúžu. Dostala rúžu a tá rúža sa tebou plače. Aj rúžu sa tebou plačú. Už vedne. Plače, Uzo plače. Neskrývaj svoje emócie. Aj moja sesternica plače, pretože ťa nemohla spoznať. Aneška, prejal to prosím. Neboj, o rok si to všetko vynahradíte. Nehanbí sa, je to normálne. Je to normálne. Toto skrebuje len pre teba. Patrí tebe, Majka. to tvoje. Majka, na. Si Majka, navždy. Majka, na. Si tu. Majka, na. Majka, pozri. Dám ti aj posledné písmeno. Hlavne sa nám prosím. Milá Majča, sme u Klimov a nemajú kolu. Poď sa so mnou pozrieť. Žiadna kola. Ani veľkú. A Peťa klameš, čo je to? Že? Ale to je light a to je zero a ja nechcem takú, ja chcem normálnu. No. Nemajú normálnu kolu. Peťa je sklamaná. Ale to bolí. To ma bolí. Budem si kúpiť niečo iné. No, to bude ten prvý, ale Peťa má široké spektrum iných. Aha, 7 si už vybrala. Tvoj Naše obľúbený tradičné. Burizon. Výhodná cena. No a tu sú juicy. A ja sa budem so 7 zdieľať o grapefruitovú vodičku. Jednoznačne. Budeme jesť spolu jedno? V prvom rade nám je veľmi smutno za tebou, Majka. Ona je rúžová. To je čo? To bude humus. To bude humus. Rajec sedmokráska. Jej, no, to je Nekúpime si pre radšej nás. rajec sedmokrásku. Áno, to chceme. Chceme rajec sedmokrásku? Určite. Ale ja chcem toto. Milá Majča, prvýkrát v živote ideme jesť Oreo. A rozhodli sme sa ti túto udalosť natočiť. Ako jeme Oreo. Bolo to kúpené v akcii, treba podotknúť. Áno, starý 50 centov. 6 kusov. Rozhodne výhodné balenie. Takže áno, je to veľmi výhodné. A ideme na to teda, dievčatá, dobre? Výborne. Ja prodáme Luise a budeme sa pozrieť, ako sa tvári. Ďakujem za dôveru. Dávajte mi ho. Dlho som to otvorila. No počkaj. Ho, ho, ho. Takže. Čo na to tí amici vidia? No Luisa, vyjadri sa. Je tu
jednoznačne chutné a bola to A dobrá prečo je to také kúpa. čierne? Lebo Oreo sú... Tmavá čokoláda. No dobre, teraz Dorču. To nie je... Je to dobré. Dobre, teraz ja. Ale prečo je to čierne, to Je hnusné? tam nápis Oreo. Má veľmi peknú štruktúru. Môže byť. No, ako? Dosť dobré. Je to veľmi zaujímavé. Takto. Bude to divné, ale tam napríklad cítim môj škrečok, keď ho 2 týždne nečistím, tak on smrdí tak, ako to chutí. Ale nie, veľmi fajné. Čo viac dodať? Fajnostka. Skúšali sme to. Neprosím si. A možno si to už teda nekúpime, treba všetko skúsiť. Milá Majča, a čo máme? Kniha Mormonov. Založil ju Joseph Smith. Aký fešák, poď sa na tie oči. Máme tu takú brožúrku. Totižto, zavolali sme mobilom Dorkyným Mormonom, aby prišli. Lebo ja na nich mám kontakty. Aby prišli, aby sme s nimi popísali, aby sme takúto knihu. Táto. Knihu. A sme teda... Chcem ti týmto povedať, aby si dávala pozor, aby ťa nič v tej Amerike nezviedlo na zlú cestu. Akože mormoni sú zlatí, nie je to zlá myšlienka, ale... Je to Ale také, má to nejaké to ale. je to akože sa nám to veľmi páčilo, bol to veľmi fajn. A Veľmi sú sympatickí smilí. mladí Hej. muži. Sa s nimi stretneme o týždeň, ale Čože? oni povedali. Ja. A my že? No. A Voláme máme na tu čo. teda také všelijaké. A prečítam ti Múdrosti. náhodne niečo otvoriť a O, prečítam ti múdrosti. Mormonov založil tento Joseph Smith v roku 1820. Akože my máme Ježiša Krista, tak oni majú Josepha Smitha. Ale veria v Ježiša, ale on kázal na americkom kontinente tak ako Ježiš. Plnosť Evanielia Ježíša Krista je nová vždy, keď je zjavená na novo po období odpadlíctva. Čiže oni hovoria, že... Takto vám to vysvetlím. Ježiš Kristus založil s Petrom na svojej skale cirkev. Založil cirkev. Na svojej skale, Peťa, to je Peter, ty si skala. Takže, ako vieme, tak Ježiš založil na Petrovi, teda svojej skale, svoju cirkev. A po istej dobe, teda neviem, kedy tento sympatiák žil. 1820. Koľko? 1820. Takže 1820 rokov trvalo, kým teda bolo obdobie odpadlíctva. To znamená, že ľudia, že cirkev sa začala takým iným smerom uberať. Ale prišiel, bola zlá. Inkvizícia. Je to tak, že to bolo zlé, ale prišiel Joseph a založil a spýtal sa Boha. Prosím, Pane, povieš mi, ktorá cirkev je správna. A Boh mu vyjavil. A Boh mu povedal, žiadna. Musíš založiť novú. Tak založil cirkev Ježiša Krista svätých neskorších dní. To znamená, že celý svoj život máš žiť tak, aby si bola svätá. A potom Lebo v živote- všetci sú svätí a tým Áno. pádom oni nejak výrazne neuctievajú Oni svätých. neustívajú svätých, lebo každý môže byť svätý. A jeden z nich sa volal Milot. M-I-L-O-T. Ako keď je milota, tak viete, že milo. Starší. No. Takže už som ti vysvetlila, že čo je to odpadlíctvo. Lebo babi to tiež nechápajú, že toto, ale ja som to Až kým nám pochopila. to Peťa Ja som to pochopila a bolo to všetko OK. Počkaj. Milá Majča, práve prišla do Rodke SMS-ka, ktorá znie: ďakujem za dneska, bolo to super. Prepáč, že nehovorím veľmi dobrý. Keby niečo potrebujete, rád by som vám pomáhať. Vy ste super. Čauko. Je od mormóna. A sme z toho na meko proste. Úplne na meko. Úplne sa roztáva. Majka, pozri sa, aká ochotná. Už si týždeň preč a už na teba kašle. Čau, Lizzy. Čau, Timi. Timi pre Majču. Urob, ahoj, Majča. Servus, Majča. Timo si dá tetovanie kríž.
sem. Nefetuj. Ja si sem dám cross a priechod pre chodcov. Ja si nedám tetovanie. Ja si nedám tiež. Neukážuj, toto nemôžeš. Vytetujem Marínu. Na nohu. Lú, Sem. zahraj sa s prostosťou. Sem. Lebo ja som si tam chcela vytetovať, čo má Rihanna notu, tak ja si tam, teda Luisa prišla na to, že tam chce mať Marínu. Ja som prišla na to, že tam chcem mať čím potom Morho, potom Vlastenecku a nakoniec, no jasné. A nakoniec bude mať túto vytetovaný dvojkríž a tri modré kopce. Na hrudi. Na hrudi, čo hovorí prsia. To je ako odborný názov. Odborný. Ale neviem, ako sa to je po latinsky. Martin mal veľký záujem o etnografiu, ja takisto. Cez prázdniny sme chodili po Slovensku. Zbierali sme pesničky, zbierali sme povesti, zapisovali sme. No Martin vždy robil to baranidlo také